Zdravím vás, dámy a páni, tu je Patrik Dzurik. A dokiaľ ja neviem, kde mám loptičku. Už vidím. Bodaj by ste zomreli. To ste nepočuli, hej? Sorry, YouTube, nechcem moc spam. Nie na začiatku. No, dobre, takže chcete si uchiť bombu? Mám na to, neviem koľko pokusov, a som slabý florbalista. Čo vám poviem? No, skoro som vás trafil. Ale o to ide. To nikto nevidel. Počkajte, niekto zvoní. Prosím? Nie už, veľa. Nie, no kamaráti, čo vám poviem, debili. No, skoro som vás trafil, ale to je cieľom tejto hry. Zakrič. A dokiaľ ja som trafil kamaráta. Pohoda? Asi! No, dobre. To kde si mi trafil? Daj na To kde? Do klobásy? No a jak? Teraz do vás. Ale no, už to tam bolo. Druhý kamarát. Bro, viete, že som to trafil? Bro, do cukrovej vaty. Cukrovou vatou do rytí. Áno, viem, som debil. Akože? Ja som ho zasa trafil, ja som taký bezmozek. A zasa. Kde je tá lopta? Ja ju vyšmarím od oknom. Vidíte, hovorím, som debil na florbal. Ja. Toto tu mi vypadáva. 100 rokov stará hokejka. Mami! Sorry, florbalka. Ešte to Ale to skoro bolo do vás. Už to bolo. Joj, priklep. Priklep. Hráme futbal. Teda taký fejkový, neboj sa. Už sa asi bojí. Michael! Viete vy čo, ja si myslím, že by to stačilo. Serem. Ne, No počkaj. ja som to trafil.